Dobre, takže ďakujem pekne za pozvanie, Marko za prichádza ten moment, kedy naozaj celé, možno ja prvý hľadať cez oltár, cez hľadať zákrestie, som si pýtal, že treba najväčšiu zákrestiu, ktorú ľudí sa tam nás zhromaždilo, ktorí chcú vám povedať jednu veľké ďakujem, ale môžete tam dať. Ja začnem vlastne zase. Minulý týždeň, keď som to navolil, tieto farnosti a uvádzal celú Lukáša, ako nového správcu tejto farnosti, som začal tú spomienku na farnosti, kde som začínal do Kuznice v spojitosti s otcom Vasročákom, ktorý tiež určitú časť pôsobil v Polianke. Aj dnes začnem práve spomienku na túto farnosť, kde som začínal, ale nechcem hovoriť o tejto farnosti, ale o niečo, čo som tam mal možnosť zažiť. Bolo to zvlášť v čase, keď boli veľké spovedania, to znamená Vianoc a Veľké noci, kedy kňazi prichádzali, aby v tejto farnosti sa vo väčšom počte sa mohli spovedať, vystúpať sviatosť zmierenia. A práve to bola príležitosť, kedy som sa mal možnosť ako mladý kňaz vo veku 23, 24, 25 a samozrejme ďalej stretávať s kňazmi, ktorí boli vekovo aj kňazstvo, čo týka kňazstva, oveľa niekde ďalej, ako ja, so staršími kňazmi. A bola to veľmi naozaj veľká milosť pre mňa. A dodnes som sa to vďačný, že som mal možnosť stretávať sa so staršími kňazmi, ktorí vlastne už sú skoro všetci v väčšnosti. A tak neraz aj dnes ešte s manželkou spomíname na to, ako prišli k tomu spovedaniu, do toho posledne sme sa stretli na chale a rozprávali otec Sila, otec Korenič, otec Kačala, otec Dáca. A tak vlastne v svojom živote rozprávali svoje skúsenosti, svoje radosti a svoje bolesti. A ja ako mladý kňaz s otvorenými ústami som počúval, čo všetko vlastne títo kňazi prežili počas svojho kňazstva. Bolo to a dodnes je to pre mňa veľmi obohatení byť v spoločnosti starších kňazov. A preto chcem vám takisto poďakovať za to, že počas 8-9 rokov, kedy som ako farár dekán v Sečovciach, v tomto dekánáte, počas týchto 8 rokov som sa mal možnosť s vami pravidelne stretávať na dekánskych poradách, pri rôznych iných ďalších stretnutiach a tak poviem odpočúvať z vašich rečí, z vašich slov, je skúsenosti a rady do života mladších kňazov, do života vo farnosti. A preto dnes je to pre mňa tiež taká jedna veľká česť, že mám možnosť tu na vlastne vydať a poďakovať sa vám za vašu službu, že vás za vašu službu a za to, čo ste všetko robili nielen v tejto farnosti, v Poliankách, ktoré ste pôsobili, ako som spomenul, 15 rokov, ale počas svojho pôsobenia v kňazskej službe. Ak si dobre pamätám, začalo to v júni roku 81. Dobre pamätám? 14. júna. Áno, presne tak. Kedy naozaj také plnosti Boh si vás povolal do kňazstva a viedol jednotlivými farnostiami. Vyššie nemecké, teda pri Laborci, či nad Laborcom, aby som bol presný, kedy jak vás volalo, a ako bol vysoko Laborec, a potom samozrejme aj tu na Poliankách. Naozaj nech dobrotivý a láskavý Boh za túto vašu službu vás žehná i naďalej svojimi milosťami a svojimi dármi. Chcem sa vám, ale samozrejme aj vašej manželke, ale aj celé vašej rodinke poďakovať za vašu službu pre celú cirkev, pre jednotlivé farnosti, kde ste pôsobili, že prostredníctvom vás Boh sa naozaj týkal jednotlivých ľudí, u ktorých vás On posielal ako svojho apoštola, ako svojho evangelizátora, aby ste tam rozdali predovšetkým radosť z toho, že Boh je našim Otcom, ktorý nás nekonečne miluje. Ja viem, že vy naďalej ste kňazom a budete kňazom, ale prichádza ten moment, kedy už, ako hovoríme, odchádzate na zaslúžený odpočinok. Bohu vďaka, možno poviem, nie tak ďalej, lebo pozorovce nie sú až tak za svetom. A preto verím, že i naďalej budeme sa mať možnosť stretávať v tom kňazskom spoločenstve, či už možno na dekánskych poradách alebo pri iných príležitostiach. A tak, ako taký môj
Nech bude pre vás táto ikonka našej nebeskej lampy, ktorá má rozhodnuté ruky, ktorá naozaj je stále pripravená na ochránenie pre vás a tých, ktorí pod jej ochranný pás sa dostali utiekajú. Nech vás naozaj Pán aj prostredníctvom jej porodovania naďalej žehná svojej milosťami a dámy. Nech naozaj Pán vás i vašich najbližších požehnáva. Za to, že ste pri tejto našej zvláštnej udalosti vyšli nám pomôcť a zvelali našu Božiu ďakovú modlitbu za posluchu, ktoré nám zadržujú naše vážnosti, nášho pomôcť a vykonávať. Úprimná a veľmi ďakujem. Teda vážení postoji Kristova, pripadá mi nejako bolo. Už aj takéto životy naše. Pred 15 rokmi sme vás starostlivo privítali v tomto Božom chráme, zasvetenom zostupňu Presvätej Bohorodičky ako národduchovného otca, farára, správcu našej farnosti. Mali sme pri tom veľké očakávania, že nás povedete na našej živote čo najbližšie zákonným poslania, ktoré sme prijali Svätým Krstom, večnému životu. Uplynulo 15 rokov, veľa, malo, už práve toľko ako vám i nám bolo dána vyššie mocou a vy nás, našu farnosť, naše spoločenstvo opúšťate. Dôvody učení nehľadáte. Z nášho pohľadu to bola doba, počas ktorej ste nám veľmi dobre slúžili. Nebolo to len denne vyslovovanie najsvätejšej eucharistickej obety po svätej liturgii, čo je v živote kresťana nenahraditeľné. Boli to aj veľmi vzácne, mystičné, dušné kázne. Z nich ste nám pozverovali Božie slovo, Božiu nauku, ale aj príklady a vzory, ktorých sa máme pridržiavať, ktorými sa máme riadiť v osobnom živote, aby ste na to boli postavili učené nám, našim stvoriteľom a stvoriteľom večnému životu. Bohom aj vyslovovali zjavnosti vierenia a podávali najsvätejšie eucharistie formy predstaviť občanom prvé 5 mesiaca. Materiálne oblasti, starostlivosť, rozdielanie Božieho chrámu, bez skratke, premaľovanie fasády, premaľovanie a zvedanie interiéru chrámu, premaľovanie stien, obrázok krížovej cesty, lavic, položenie dáždy v chráme, poslednom období ešte úprava schodov, výmena dáždy a základnia. Určite som nespomenul všetko, za toto aj iné určite nespomenuté, ale závažné a dôležité náležitosti vám pátre nesmierna, nevysloviteľná vďaka. Poďakovanie patrí tiež vašej vzácnej manželke, ktorá vám bola aj veľkou oporou k vašej neľahkej a zodpovednej práci v službe Bohu a ľuďom. Poďakovanie patrí vašim dcerám, ktoré sú toho času už viac menej mimo, za veľmi dobrého vedenia služby. Skratke, práca s mládežou, pojedovanie, dobrá hodina a podobne, veľmi zaslužná práca riadenia a zvedavania stevokov, ktorý zviditeľní našu farnosť aj mimo jej hraníc. Je to ešte určite veľa, že vám patrí úprimne a ústne poďakovanie za všetko vám i vašej rodine úprimne a ústne ďakujeme. Mene svojom, lásky a ľudského spoločenstva, do ďalších dúfame ešte mnohých rokov žitia, vám prajeme dobre trvalé zdravie, hojnosť Božích milostí, hojnosť dáru Svätého Ducha, ochranu Presvätej Rodničky, do Presvätej Bohorodičky, nech vás a celú vašu rodinu sprevádzajú ďalší životný života. Úprimná vďaka nám a Jani Blahajarina. Príjmite, Angličky, pre vás i pre vašu manželku, ktorá dodáva do naše ďalšie služby, strasti i radosti z našich spoločného života prechovala. Úprimná ďakujem.
Pánu za všetko odmení svoju milosťou. Vykořuje vám veľa zdravia, Boží milosti, darov a svetého a ochranu Panu Márie, čo vám pravím, vďačný dajaci svetkovať. Každý z nás by zaiste mal mnoho vecí, za ktoré by vám mohol ďakovať. My dvaja tu nestojíme ako tí, ktorých si Boh skrze vás pekného slovom poukáže. Veď možno si spomínate, keď ste ešte poriadne neboli nasťahovaní v našej farnosti a už ste pošli do chrámu krstiť moju sestru. Vtedy v tom ste sa otočili na malého, tichého chlapca a povedali ste mu, aby prišiel ministrovať. Vtedy to boli vaše ústa, ktoré takto prehovorili, ale zaiste to bol Boží hlas, ktorý sa dotkol srdca človeka. Keďže však Božia milosť sa nikdy nezastavuje na jednom človeku, ale skrze neho krmí jeho blízky, vaše pozvanie neskončilo len pri mne, ale dotklo sa aj Gabriela. A hoci prešli roky, toto pozvanie znie stále v našich srdciach a s veľkou radosťou vždy prichádzame ku Kristovu prestolu. Sme vám za dnes nevďační a na mnohé ďalšie roky vám želáme, aby tak, ako Boží duch prehovoril cez vás k nám, sa naďalej prihováral aj mnohým ďalším ľuďom, ktorých stretnete. Preto prosím, príjmite túto ikonu Presvätej Trojice ako prejav vďaky, aby ste sa pri pohľade na nej spomenuli nielen na to, čo je na nej napísané, ale aj na vašich ministrantov, na Nohaja a Blahaja. Veď ako posledný otec Ján. Uplynulo by 14 rokov, keď ste začali svoju pašterskú činnosť v najšej farnosti. Za celé toto obdobie ste sa významne snažili. Úplňovanie informovalo spovedť občanov obce, grécko i blízkokatínskeho presvedčenia. Prispievala som aj Zborskej oblasti, predtým Markovanskej farnosti a pravidelné mesačné blízkokatínske omše v našom chráme. Ako predstaviteľ obce oceňujem na váš záujem a osobnú iniciatívu o starostlivosť a ďalšie zrealizovanie nášho chrámu a jeho okolia. Spomeniem výstavu chodníka, úpravu strechu a fasády, zateplenie stropu, maľba interiéru či dlažba v chráme. Obec zabezpečila výstavu parkoviska pred chrámom a vonkajšie osvetlenie tohto svetostánku a to všetko prispelo k tomu, že v našom chráme sa skúsaním vyjadrujú cudzí návštevníci a božanských hodnot. Skúsaním sú aj váš záujem a spoločensko-kultúrny život, najmä činnosť záhradkárov a siláckých mužov. Za všetko chcem vám vedenia obce poďakovať a poprijať v vašom ďalšom živote malé zdravie a rozvoj. Ďakujem, že to bolo dovoľne aj nám. Ďakujem za to, ktorým ste boli veľmi páčom, vašemu ľudí na viedli až takom úspechu, jak sme dosiahli. Takže vám veľmi pekne ďakujeme a dúfam, že bolo povedané
veľké ďakujem, že som mohol byť v tomto krásnom spoločenstve, kde som spoznal mnoho ľudí, čo sa veľmi snažia poznať Božiu múdrosť, osvojiť si ju a žiť. Je to vždy s problémami. Nikoho problémy nerobí. Ale pokánie je o tom, že človek prekonáva svoje problémy, slabosti a ťažkosti. A tak sme žili ako spoločenstvo. Poznám vás a ja sa s vami rozličím. Ja vám len ďakujem za to milé spoločenstvo, ktoré som tu mal. Ja si vás zoberiem tak, ako som už zobral z farskej budovy knihy. Veď život každého jedného z vás je takou životopisnou knihou. A vy ste mi dovolili tým, že ste mi dôverovali pri sviatosti pokánia a otvorili svoju dušu vás poznať. A ja som v tomto spoločenstve spoznal veľmi veľa ľudí, čo sa síce pomaly, ale neustále približujú k Bohu a zbližujú sa navzájom. Tak pokračujte v tom aj naďalej, aby sa múdrosť plne, Božia múdrosť prejavila plne v našom živote. No a ešte jedno by som vám chcel povedať. Ak ste boli a dotkli sa vás slabosti moje manželky, mojich detí, čo nebolo tak, ako mohlo a malo byť, alebo nedaj Bože som spôsobil pohoršenie, tak vás prosím o prepáčenie. Ja som v tomto spoločenstve počul takúto výpoveď na prepáčenie svet stojí. To sú slova Ježiša Krista len trochu inašej podobe. Tak týmito slovami odchádzam dnešný deň ako farár z vášho spoločenstva. Prajem vám veľa, veľa úspechov. Ďakujem. Je tu veľa ľudí, čo by si zaslúžilo poďakovanie, ale to ja nezvládnem každého vymenovať. Tak aspoň tak, jak sa hovorí, čo mi pôjde momentálne na mysle, by som chcel poďakovať otcovi Dekanovi za jeho ústretovosť a chápavosť. Ja myslím, že to stačí. Ústretovosť a chápavosť sú veľmi dôležité činnosti života. Potom v farskej rade by som sa zvlášť chcel poďakovať. Ja som už sa niekedy vyslovil o farskej rade tak, že má len jednu chybu. Jednu veľkú chybu má farská rada. Že je ich málo. Keby ich bolo viac, ešte viac, tak sa to vymenovali, že by sa nám bolo podarilo. Tak kto z vás má schopnosť a dobrú voľu vie, nech sa potom pripojí k aktivitám farskej rady. No a pán starosta sa prihovoril a potešil ma. Ale on už potešil aj predtým mnohými radami. Mnohé oblasti života boli také, kde som si pýtal radu práve od neho. Mnohé rady som získal od vás, za to vám ďakujem. Veľa by toho bolo čo hovoriť. Ale ja myslím, že pre dnes to stačí. A prajem vám veľa Božích milostí, Božej lásky a milosrdenstva. Sláva Isusu Kristu. Udelil Pane služobníkovi svojmu Jánovi, jeho manželke i celé jeho rodine